počúvajte, ale volá, čo si budete musieť to brúsiť, hej? Ty to máš vypálené, máš to vyvietané, máš to v kope, a to budeš musieť obrúsiť. Je to aj obrúsené, no ale... A to čo aj nepojíš? Á, zaberiem aj obrúsovať. No Miro, ale ty budeš musieť vyšmirdovať ten. Dobre. Počuješ ma? Ako? No budeš musieť vyšmirdovať. Prečo? No lebo som nemal šmirdovať. Nie to moc? Wow! No, vážne sa. Zabaj to odbusovačku. Išiel pre tie veci moje. Potom ešte. Mirečku. Nemyslíš vážne? V tomto kličku chceš ísť medzi... Ja by som ti pomohol, ale hľadaj pozor, aby keď to máš vo tejto polohe, aby nepribrzdilo teraz kolo. To je ako ide kolo. Vyzdvihnúť a zatočiť s momentom, aby išlo voľne. Lebo by stále hrialo brzdy a popraskali vy odlučec. Vieš? Budo. Poďme na návisť. No? Aťo, nech zavodne. Aťo. Môžem sa pomrknúť. Prepáč mi troška za oči. Ešte nemáš stále stupy grenia dotiahnutý. Nemáš matičku. Som dal Mihánovi, nech mi to urobí a mesiac ho není. Budeš mi sa Naopak. Počkaj, stoj. Daj to prečo. No už prestaň, ole, a zahltí dreva a Ty nie, my si otočil. Áno, jasné. Dobre. Udelaj mi to. Lubo musí dať zo šikma trošku motorku, nevidíš? Pohodíme mu? Ja tam dám tejšiu masku sem. No len ti hovorím, vieš, treba skontrolovať v tejto polohe, lebo minulý rok sme to už skúšali, robili sme to. A vieš, že pribrzdievalo potom kolo stále. Bolo to tesné. Na čo ste také dlhé hybridy postavili, teraz sa tu nemôžete ani vytočiť. Počúvaj ma, máš 3 nohy, vybereme ty 2 bez stratení. Áno, to je podobné ako to bolo veľmi dobre. Ale pohodníku? Čo? Bacha. Stúpačku, ne? Je. Ty dome?